Diela ako Jozef Mak, Sokoliar Tomáš či Smelý Zajko. Jozef Cíger Hronský sa počas svojho života zapísal do histórie slovenskej literatúry a významné kroky urobil aj ako riadiaci pracovník Matice slovenskej. Jeho meno nesie aj súťaž v prednese slovenských povestí Šaliansky Maťko. Matica slovenská je veľmi rada, že práve študenti si vyberajú slovenskú povesť prostredníctvom, ktorej sa dozvedajú o našich veľmi významných a krásnych zaujímavostiach, či sú to hrady, zámky a tak ďalej. A prostredníctvom vlastne týchto zámkov, hradov a tak ďalej sa dostávajú aj k našim významným slovenským osobnostiam. Čiže som veľmi rád, že takýmto spôsobom Matica slovenská prispieva aj k tomu zdravému vlastenectvu a národnému povedomiu. Do 8. ročníka okresného kola sa zapojilo 40 súťažiacich. Žiaci boli podľa veku rozdelení do troch kategórií. Každý z nich mal možnosť prerozprávať zaujímavý príbeh. Môj príbeh bol o kráľovi Belovi IV., ktorého naháňali krutí Tatári. Bola tam nejaká nervozita, stres, alebo to už bolo také v pohode? Nervozita. Ten Demeter mal peniaze a on sa chcel vydať za Katarínku a jej otec povedal Demeterovi, že keď chce Katarínku, tak musí mať aj chalupu, aj musí mať tam obrobenú pôdu, aj zasadený sad. Moja dcera je len pre takého určená, to je nielen polia a lúky, ale aj slnko a mesiac. Ako sa to tebe páčilo? Si spokojný s tým výsledkom alebo bol stres? Trochu aj stres, aj spokojný. Už si predtým mal nejakú takú podobnú skúsenosť? Ja som bol na takej súťaži v škole a slovo bolo u Boha. Na krajskom kole som bola druhá. Prednášam už 5 rokov od prvého ročníka. Či to k tomu možno tak viedlo, že si sa na to dal? Tak prednášal aj brat, aj ocko predtým v škole. Úroveň súťažiacich hodnotila odborná porota, ktorá tiež rozhodovala o tom, ktorý z nich postúpia do krajského kola. Z každej kategórie mohol postúpiť len jeden z nich. Som predsedničkou v tretej kategórii, to sú deti tie najväčšie, 6. a 7. trieda. Tie deti v podstate už vedia, o čom recitujú. Trošilinku im ešte robil problém, ten text, ktorý je taký popisný. Im sa viacej páči, keď je ten hovorový, tam sa cítia viacej doma. Ale musíme povedať, že úroveň bola veľmi vysoká. Trošilinku sme im poradili, aby skrátili texty, lebo boli tam aj dlhé texty. Súťažiaci mohli získať hodnotné ceny, ktoré im poskytol do Matice slovenskej. S prázdnymi rukami neodchádzali ani tí, ktorí sa neumiestnili na prvých miestach. Chcel by som aj poďakovať Stézu, ktorý prispel na túto akciu, že každý zúčastnený dostane vstupy na plaváreň, takže sme to prepojili trochu aj literatúra a šport, tak verím, že to bude úspešné. Veľmi pekne ďakujem. Mesto Spiska Nová Ves, ktorá takýmto spôsobom veľmi podporuje Maticu Slovensku a som veľmi rád, že máme veľmi dobrú a úzkú spoluprácu s mestom. Deti majú o súťaž v prednese slovenských povestí stále väčší záujem. Každý rok zaznamenávame stúpajúci trend súťažiacich. Minulý rok to bolo 33 súťažiacich, teraz je to 40, čiže aj po tom možno covidovom období som veľmi rád, že je ten záujem aj o tú povesť, ale aj o prózu ako takú. Myslím si, že táto súťaž je fantastická kvôli tomu, že deti rastú. A keď sa robí rok čo rok, tie deti postupne rok čo rok sa týmto zaoberajú, tak tým vlastne rastú, stávajú sa z nich deti po kultúrnej stránke rozhľadené, vedia rozprávať, takže si myslím, že je to skvelé. Patrí vďaka Matici a všetkým tým, ktorí to robia.